Finguje. Čo? Tu je to. Tu vidím. To. Obývaj bysťa zo mnou zavorval. Počkaj, vzadu si to natáva, vzadu. Vidíš všetko? Vzadu. Tie vlasy, aby sa dali schovať. Dobre, môžeš, dobre. Pochválený buď Ježiš Kristus. Býva tu, Janko Fábri tu býva? Miško Ondrúška. Tu je Janko Fábri. Nazdar. Pochválený Kristus. Ty máš ten balíček. Chlapci, viete, kto som ja? Nejaký panáček starý. Ja som Svätý Mikuláš. No super, ja? Janko, poslúchal si? Samozrejme, že som poslúchal. Modliť sa vieš? Ne. Sledoval som ťa celý rok. Zistil som, že teraz kúkaš po cudzích chlapcoch. Po Tótovi, po Juštáčkovi. Poď si za mnou, Že máš rád? Sedni si už si kázal. Daj mu kázanie. Sex. Janko, s ochranou teda. Preto som ti doniesol. Do mňa máš Mikulášsky. Boha, co mám príde. O tebe niečo som počul, že chodíš do kostola. Tak ti venujem takéto jedno. Môžeš si dať pod stromček. Chlapci, Čo dostal môj spolubývajúci? Tam mám gumičku. Dneska si už spomínal. Do vlasov. Gumičku do vlasov. chlapci, dúfam, že na budúci rok už takýmto darčekom nedojde. Ja to si dávaj pozor. Víš, po tebe prajem ešte, aby dlho si. A čerta máme kde? Hen, je dverách akurát. Dobre chlapci, s Pánom Bohom, ja mám ešte veľa takýchto uchyláčikov. Pánom Bohom. Tuto vedľa. One ešte kšamení potom. Čaute, kalajčak, učite sa, chodí Mikuláš, vidíte? Páni budeš Vládko, ty si pížame. Ty kurva máte. Poslúchal si celý rok. Piču som poslúchal, nemočil vás. Ja piču dostane. Ty máš pekné meno. Čo tam pozrieš? Povedno. Aj ty piču dostane. Ale sme nič od teba iné nečakali, počúvaj si, maj tak poslúchal, ja tak sme piču dostali. Jasné. Aj tak sme piču dostali. Chlapci. Pán Mikuláš, chcete? A vieš mi nejakú povedať? Zaspieval ty kurva, však nepýtol ko Mikuláš, ten to zaspieval. Kurva, nesem, kurva, básničku, kurva, že si to povieš, tak Mikuláš je už starý. kurva, nie je starý, a jednu šilku, píši na rekony. Ty už máš. No, bystrý. Pred oknom stojí Mikuláš. Veľké fúzy máš. Stávka naplneného semenom do piče, Ďalej sa to píska. A piču mi dáš, lebo si na nič, lebo to nevieš. Na deti, na budúci rok dojdem, ale dúfam, že už tu bude väčší pomoc. Už na mašine zle. Pán Bohu. A polepšite sa. Máme ešte... Vlak na budúce čistejšiu snáď na seba do piča. To mi požičal Aniel Gabriela. A teda bol opíš. Pánu Bohu. Môžeme ísť aj za recepčné, ona je zlatá. Ja henta, no. Dovidenia.